Na jeseň minulého roka sa konalo slávnostné otvorenie plaveckého bazéna na základnej škole na ulici Práce a od začiatku tohto roka sa začala výučba plávania. A közbelső időszakban megtörtént az újraindításhoz szükséges bizonylatok beszerzése. Medzi tým boli získané potrebné certifikáty na opätovné otvorenie a splnené požiadavky hygieny Úradu verejného zdravotníctva. Vďaka tomu sme mohli v januári začať s výučbou plávania. Ide najmä o našich vlastných žiakov, ktorí pravidelne plávajú v rámci hodín telesnej výchovy a sú tu aj špecializované triedy, napríklad vodný aerobik, vodné hry pre mladšie deti, na starostlivosť v bazéne. Výučba plávania pre štvrtákov stále pokračuje. Tretiaci ukončili 5-dňový základný kurz asi pred 2 týždňami. A harmadikosok azok körülbelül 2 héttel ezelőtt fejezték be az 5-napos alapkurzus. Hodiny vedú a dohliadajú na ne kvalifikovaní učitelia a tréneri. Pre tento kurz plaveckých trénerov zabezpečuje mesto Komárno ako správca a ostatné hodiny sú pod dohľadom našich kolegov. Sme veľmi hrdí na to, že všetci naši žiaci sa takto naučia plávať, pretože je to možnosť, ktorá je spomedzi okolitých škôl dostupná len na základnej škole na ulici Práce. Okrem mestského úradu sa podpory výučby plávania ujala aj spoločnosť z Komárna. Spoločnosť Reálka má vo všeobecnosti záujem podporovať športové aktivity detí v Komárne v spolupráci s mestom Komárno a toto bola jedna z možností, ako to práve realizovať. Nakoľko deti v Komárne majú teraz možnosť využívať plávanie a plavecké kurzy zadarmo, aj my sme sa na tom finančne podielali. Odborníci sa zhodujú v tom, že najlepšie je začať sa učiť základy plávania čo najskôr. Chceme dbať aj na výchovu ďalších generácií a myslíme si, že je dôležité, aby sa deti naučili milovať vodné aktivity už v predškolskom veku. Preto v súvislosti s našimi podujatiami v našej škole pozývame všetky materské školy s vyučovacím jazykom maďarským v Komárne na dopoludnejšie vyučovanie, respektíve reagujúc na potreby okolitých materských škôl, v máji zorganizujem pre ne plavecký výcvik spoločne so zriaďovateľom. V zostávajúcich hodinách budú mať možnosť využiť túto príležitosť aj žiaci z iných zariadení. V súčasnosti túto možnosť využívajú školáci zo základnej školy na Komenského ulici a členovia žiackého družstva Komárňanského futbalového klubu.